Ahoj, já jsem Andrea. Ahoj, já jsem Veronika a vítáme vás u nejnovější epizody našeho československého podcastu Teď naozaj, kde si zveme ty nejzajímavější osobnosti z veřejného života z Česka a ze Slovenska a bavíme se s nimi nejen o zahraniční a bezpečnostní politice. Vítam medzi nami dnes riaditeľku nadácie Zastavme korupciu Zuzanu Petkovú, ktorá pôsobila zároveň ako investigatívna novinárka, šéfredaktorka časopisu Trend. Vítajte medzi nami. Ďakujem veľmi pekne, ja len takú maličkosť, bola som zástupkyňa šéfredaktora, až na šéfredaktorku sa to nedotiahlo, lebo Trend kúpila finančná skupina Penta a ja som sa potom rozhodla z Trendu odísť a bojovať proti korupcii. Ďakujeme za korekciu. My budeme dneska preberať témy právneho štátu na Slovensku, práve korupcie, ale aj slobody médií. Ja by som vás možno na úvod len poprosila, či by ste mohli nášmu poslucháčstvu priblížiť, čomu sa zaoberáte, čo je vlastne primárny cieľ vašej nadácie Zastavme korupciu. Nadácia Zastavme korupciu vznikla pred 10 rokmi, čiže teraz budeme oslavovať výročie 10. Založil ju slovenský podnikateľ Miroslav Trnka. Je to podnikateľ, ktorý založil na Slovensku známu spoločnosť ESET, ktorá vyrába antivírus. Miroslav Trnka je známy filantrop, naozaj podporuje demokraciu, podporuje boj proti korupcii. Čelil kvôli tomu útokom zo strany konšpiračnej scény až natoľko, že sa vyhrážali jeho a jeho rodine smrťou a preto sa po voľbách rozhodol odísť hodou okolností do Prahy, kde teraz žije. Odkedy nadáciu založil, tak sa snažíme v podstate získavať aj iné finančné zdroje od Slovákov a Sloveniek, ktorým záleží na tom, aby bolo Slovensko transparentnou krajinou. Robíme mnoho projektov, jednak podporujeme investigatívnu žurnalistiku, máme vlastne časť, ktorá sa venuje mladým ľuďom, vzdelávacie projekty, máme vlastnú komunitu dobrovoľníkov, je toho naozaj veľmi veľa, čo sa snažíme robiť preto, aby vlastne sme tak trochu zmenili charakter slovenskej spoločnosti, ktorá vlastne, poznáme to slovenské socialistické heslo, že kto nekradne, okrada rodinu, aby tento nejaký mindset sme na Slovensku postupne menili. Já bych s dovolením začala takovou náročnou, ale velmi zásadní otázkou. Já myslím, že i naše české posluchačstvo vnímá to, co se na Slovensku v současnosti děje, ať už se to týká občanské společnosti, médií a justice, alespoň do nějaké míry. A mě by zajímalo, jak vy vlastně hodnotíte tu současnou úroveň demokracie nebo stav demokracie na Slovensku. Blíží se to ještě vůbec víc demokracii? Neblíží už se to pomalu více nějakému jako hybridnímu režimu po vzoru třeba Viktora Orbána v Maďarsku? Myslím si, a to sa dnes dočítate v mnohých slovenských médiách, že áno, sme na tej ceste, tak to vníma aj Európska únia, tak to vníma aj Brusel. Keď sme účastníkmi nejakých rokovaní, tak nám stále opakujú, že v podstate chcú predísť, aby Slovensko skončilo tam, kde Maďarsko, a preto možno, že tie kroky a vyhlásenia voči Slovensku sú od začiatku trochu ostrejšie. Ten problém Slovenska je naozaj ten, že domnievam sa, že naša spoločnosť sa stala obeťou hybridnej vojny na Slovensku. My sme si dávali ako nadácia len nedávno robiť koncom februára veľmi taký hĺbkový prieskum, robila ho agentúra Focus na vzorke vyše 1500 Slovákov, čiže to je naozaj reprezentatívny prieskum. Dávali sme množstvo otázok, ktoré sa jednak týkajú korupcie, jednak vnímania mimovládnych organizácií, médií, dôveryhodnosti a tak ďalej. A čo mám z neho taký základný pocit je, že slovenskí občania mnohí sú veľmi zmetení. Jednoducho tie odpovede boli tak kontroverzné, že napríklad vyše 87% Slovákov stále považuje korupciu za jeden z najvážnejších problémov.
vidia, že vlastne tá korupcia najviac bola prítomná na Slovensku počas vlád Roberta Fica. Domnievajú sa alebo očakávajú, že tá situácia s korupciou sa zhorší počas aj súčasnej vlády. Len asi 13% občanov si myslí, že ju táto vláda bude aj riešiť, čo je teda veľmi málo. A napriek tomu ľudia volia tieto strany v prevažnej väčšine a majú teda silu, že vytvorili vládu a vytvorili koalíciu. A táto, dá sa povedať, zmetenosť ľudí je prítomná aj pri iných spoločenských témach. Napríklad im neprekážajú podľa toho prieskumu im neprekáža LGBTI, neprekáža im téma vlastne registrovaných partnerstiev, ale zase na druhej strane takmer istá skupina ľudí sa prekrýva, ktorá odpovedá, že to považuješ za najväčšiu hrozbu vlastne pre smerovanie Slovenska a pre jeho nejaké ukotvenie hodnotové. Takže domnievam sa, že naozaj sme možno do istej miery podcenili hybridnú vojnu a jednoducho stali sme sa jej obeťou. V tom prieskume, keď ho spomínate, tak ja na to rovno nadviažem. Ešte tam bolo jedno číslo, že 66% respondentov si myslí, že všetci politici sú rovnakí a že kradnú všetci. Zhodou okolnosťou dnes teda natáčame to v stredu, budeme vysielať až piatok, takže v stredu skončila pôsobnosť úradu špeciálnej prokuratúry. Aké má toto vlastne všetko dôsledky pre Slovensko a myslíte si, že ten slávny Brusel a Európska komisia sa voči týmto krokom slovenskej vlády nejak postaví? Áno, tento údaj je tiež podľa mňa výsledkom toho, že vlastne ľudia si nedokážu úplne vyhodnocovať informácie a podliehajú možno nejakým kampaniám, kde vlastne všetci sú ako keby že rovnako špinaví, pretože nezodpovedá to úplne realite. Napríklad vláda Igora Matoviča a Eduarda Hegera mala množstvo chýb, ale je pravda, že počas nej sme len málo v slovenských médiách čítali o nejakých veľkých korupčných kauzách. A je pravda, že práve spomínaný úrad špeciálnej prokuratúry začal pracovať tak, že začal stíhať korupciu na najvyšších miestach vplyvných oligarchov, ľudí a nie je to tak, ako sa snažia vlastne dnešní súčasní vládni politici spochybniť činnosť tohto úradu, že vlastne bol nejaký politický, pretože máme tu desiatky ľudí, ktorí už boli právoplatne odsúdení. Za všetkých sa vždy spomína Dušan Kováčik, bývalý špeciálny prokurátor, ktorý je právoplatne vo väzení za to, že bol v podstate jednak odsúdený za korupciu, jednak za to, že mal pomáhať zločineckej skupine. Takže toto naozaj nezodpovedá realite a pokiaľ ide o úrad špeciálnej prokuratúry, určite je to veľmi zlá správa, pretože tento úrad naozaj mal za sebou takmer 20-ročnú činnosť a venoval sa tej najzávažnejšej trestnej činnosti, korupcii, ale aj terorizmu a extrémizmu, ktorý súvisí aj s tou hybridnou hrozbou, zločineckým skupinám, drogovej kriminalite. Boli to naozaj vysoko vyprofilovaní prokurátori, ktorí budú teraz rozprášaní. Mnohí z nich sa dostali na netrestné úseky. Vyzerá, že je to akýsi druh pomsty. A tieto prípady sa teraz dostanú na krajské prokuratúry, ktoré neprichádzali doteraz s nimi do styku, aj keď tým prokurátorom na nižších prokurátorách dôverujem, tak predsa je faktom, že kým sa k tým spisom dostanú, kým si vybudujú nejakú špecializáciu, tak očakávam prieťahy v konaní a očakávam, že vlastne to odhaľovanie najzávažnejšej trestnej činnosti na Slovensku bude istú dobu trochu pokrývkavať. Ja ešte len spomeniem, že vlastne prokuratúry z úradu špeciálnej prokuratúry tesne pred ich rozpustením ešte obvinili riaditeľa úradu vlády Juraja Gedru zo Smeru a zakladateľa finančnej skupiny Penta Jaroslava Haščáka.
A ešte pár ďalších. Čo si myslíte, že sa stane s týmito kauzami konkrétnymi teraz? Či sa to bude nejak vlastne ďalej riešiť, alebo vláda Roberta Fica sa bude snažiť nejak ovplyvniť tieto kauzy? Slovenský trestný poriadok je veľmi komplikovaný, o mnoho komplikovanejší napríklad ako má Česká republika. V podstate mnohé z tých kauz sú tesne sú pred súdom, už bola podaná obžaloba. Tam vlastne generálny prokurátor povedal, že ich ponechá vlastne súčasným prokurátorom, teda že urobí výnimku zo zákona a zostanú prokurátorom. Je však množstvo kauz, medzi nimi aj kauza Súmrak, kde sú vyšetrovaní Robert Fico a Robert Kaliňák, čiže premiér a minister vnútra, za to, že vlastne mali zneužívať štátne orgány na politický boj. A tie sú v takej fáze trestného konania, že buď tam ešte nebolo vznesené obvinenie, alebo bolo vznesenie obvinenia, ale ešte nebola podaná obžaloba. A tieto prípady sa dostanú novým prokurátorom. Čiže tam je nejaký priestor na to, aby vlastne sa s týmito prípadmi čarovalo, a tak ako aj v minulosti, že sa vlastne dostávali na stôl malej skupine prokurátorov, ako bol Dušan Kováčik, ktorí ich zametali pod koberec, tak sa to môže stať aj teraz. A potom sú tu aj objektívne dôvody, ako som povedala, kým si naštudujú tí prokurátori jednotlivé spisy a kým vlastne prístupia k nejakým úkonom, tak sa naozaj môže stať, že mnohé veci sa môžu stať premlčané a podobne. Toto sú hlavné rizika. Plus, keď sa bavíme aj o kauzách, kde aj bola podaná obžaloba, napríklad kauza Kuciak a jeho snúbenica, tam sú dvaja prokurátori, prokurátor Mikuláš a prokurátor Harkabus, ktorí boli preložení vlastne na generálnu prokuratúru v Bratislave, ale majú konkrétne pán Harkabus má rodinu, chcel sa vrátiť do Žiliny. Nebolo mu to zatiaľ umožnené. Môže sa stať, že jednoducho z týchto kvôli týmto tlakom a kvôli týmto rodinným záležitostiam z prokuratúry odíde, a napriek tomu, že už v tomto prípade bola podaná obžaloba, naozaj boli odsúdení vrahovia a neprávoplatne jedna z objednávateľiek, a teda ešte je tam Marian Kočner, ktorý zatiaľ stojí pred súdom, tak môže sa stať, že aj tento prípad príde na stôl úplne novým prokurátorom a neúmerne to predĺží tú spravodlivosť, na ktorú čakajú rodičia Jana a Martiny. Dá se s tady tím ještě vůbec něco dělat? I třeba z pozice, ať už, já nevím, nějak jako hlídacího psa té občanské společnosti a médií, nebo už je to zkrátka, jak se říká v angličtině, done deal, už je to prostě téměř jisté, že všechny tyhle ty kauzy prostě časem budou zametený nebo vymizí? No, čo sa týka úradu špeciálneho prokurátora, tak to už, ako ste povedali, rozhodnuté, pretože vlastne vláda, ktorá nastúpila hneď ako prvé, čo urobila, bol balík noviel trestných, ktoré jednak mali rušiť úrad špeciálnej prokuratúry, ale aj znižovať tresty za korupciu, prípadne vlastne krátiť premlčacie lehoty tak, aby mnohé z týchto skutkov boli premlčané. Parlament rokoval o tomto balíku expresne, to znamená, že bol naozaj schválený bez toho, aby prebehlo nejaké riadne pripomienkovacie konanie. Prezidentka podala tento balík na ústavný súd a ústavný súd pozastavil účinnosť trestnej novely, ktorá sa týkala zmeny trestných sadzieb, ale neurobil tak v prípade úradu špeciálnej prokuratúry, čiže tento v podstate zanikol. Je to paradox, lebo vlastne vládna koalícia hovorila, že iba nejakým spôsobom synchronizuje slovenskú legislatívu s európskou. Nie je to pravda. Na stole je vlastne európske nariadenie, ktoré už vlastne predložila Európska komisia, ktoré sa týka toho, ako majú členské krajiny upraviť korupciu, najmä vo verejnom priestore.
a tam tie sadzby sa budú naopak vlastne zvyšovať v mnohých krajinách, nie znižovať. A tiež odporúča práve vytvárať takéto špecializované útvary, ako Slovensko už malo. Čiže je možné, že jedného dňa budeme týmto nariadením ako členská krajina, ak teda ešte budeme v Európskej únii, dúfam, že áno, budeme musieť opäť ten úrad špeciálnej prokuratúry zrušiť. Ale už zrejme sa to nebude týkať týchto prípadov, ktoré práve prokurátori vyšetrovali, ktoré jsou teraz otvorené. Když jste naťukla tu Evropskou unii, vy už jste vlastně minulý rok po volbách, pokud si dobře pamatuju, v jednom rozhovoru říkala, že si myslíte, že si Fico bude muset vybrat mezi vlastně upevňováním své moci a Bruselem. A na druhou stranu teďka vidíme, že napříč tomu, co dělá, tak nějací jako mezinárodní partneři a Evropská unie zatím dělají, když už tak spíš jako symbolické kroky vůči slovenské vládě. A já vlastně často slýchávám, že napříč tomu, co říká, tak Robert Fico třeba na té evropské úrovni zatím nic zásadního jako nezablokoval a podobně. Myslíte, že si opravdu bude muset vybrat a kdy nastane ten moment? Ja si myslím, že už si v podstate aj vybral, že ten moment nastal, pretože veľmi otvorene vlastne napáda Európsku úniu za to, že je tu možnosť, že Európska únia pozastaví kvôli jeho politikám eurofondy, že v podstate sme prišli o českých partnerov, v podstate puto, ktoré pre bežného Slováka bolo vlastne takým najcennejším a taký najbližší zahranično-politický partner, keď teda českí vládni predstavitelia povedali, že už sa viacej nebudú stretávať so slovenskými kvôli tomu, čo naši zástupcovia ministerstva zahraničných vecí a vlády hovoria aj smerom k Rusku, smerom vlastně k Putinovi. Já se omlouvám, jenom doplním, že to, co vlastně česká vláda řekla, je, že odkládá mezivládní jednání. Ne, že by se jenom úplně jako přestali, ne, že by se úplně přestali stýkat se slovenskými protějšky, ale jenom vlastně odložili velmi nadstandardní nástroj mezivládních jednání. Takže to je opravdu jako velmi malé symbolické gesto, řekněme. Ale je významné voči možno práve zahraničným spojencom, že ukazuje, že najbližší partner Českej republiky Slovensko sa trošku otočil iným smerom a že nie je úplne dôveryhodným partnerom. Pán premiér Fiala otvorene o tom hovorí. Dokonca vyšiel aj článok, že otvorene zmenil nejaké jeho tézy, ktoré chcel predniesť na tom samite v Paríži, keď sa dozvedel, že tam bude naozaj Robert Fico. Ale ešte by som len chcela doplniť, že práve česká vláda sa snaží robiť aj vlastne ako keby také iné kroky. Napríklad prijali pána Šimečku, predsedu najsilnejšej opozičnej strany, dokonca aj pán premiér ho prijal, predsednička poslaneckej snemovne, plus mal ešte nejaké ďalšie jednania tu. Takže toto zase možno dáva taký signál, že chceme sa baviť povedzme s tou demokratickou opozíciou a že odsudzujeme tie rôzne autoritárske výroky vlády Roberta Fica. Áno, trochu to pripomína vlastne to obdobie mečiarizmu na Slovensku, kedy sa vlastne tie západné krajiny, ako bol napríklad Nemecko a podobne, oficiálne odmietali stretávať s predstaviteľmi ministerstva zahraničných vecí alebo mečiarov. Vtedy bola ministerkou pani Kramplová a naopak sa stretávali s predstaviteľmi opozície, ktorou bol vtedy Eduard Kukan, napríklad neskorší minister zahraničných vecí a podobne. Čiže v mnohom vlastne tá situácia na Slovensku začína pripomínať 90. roky, ale keď sa vrátime späť k tomu Bruselu, myslím si, že aj možno oproti Maďarsku sú tie vyjadrenia Bruselu a samozrejme aj niektoré kroky o mnoho rýchlejšie voči Slovensku. Neoficiálne počúvame vlastne na rôznych stretnutiach, že nechcú vlastne, aby sa zopakoval ten istý scénár ako v Maďarsku.
V podstate vieme, že Európsky parlament vyše alebo okolo 500 hlasov hlasovali za rezolúciu, ktorá kritizovala Slovensko za pripravované kroky v oblasti spravodlivosti, čiže toto bol tiež veľmi významný signál. Sú tu vyjadrenia vlastne Viery Jourovej, podpredsedničky Európskej komisie, nie len smerom k ochrane vlastne demokracie, práva, spravodlivosti, ale tiež aj sa ohradila voči tomu, čo sa ide diať v súvislosti s verejnoprávnou televíziou a rozhlasom, ako sú napádaní novinári, mimovládky a podobne. Čiže ja si myslím, že ten tlak Bruselu je, dá sa povedať, primeraný. Uvidíme, že či to bude aj niečo také, čo Slovensko naozaj pocíti, ako by bolo zastavenie eurofondov. To zatiaľ dnes nevieme. Bola by to hlavne pre slovenských občanov veľká škoda. Na to jsem se vlastně chtěla i taky trochu zeptat, no, protože i třeba u toho případu Maďarska jsme viděli, že prvak to teda Evropské unii trvalo poměrně dlouho, než sáhla potom nástroj krácení těch eurofondů a druhá, ani tam si vlastně nejsem jistá, jaký efekt to reálně nakonec má. Jako určitě to Maďarsko cítí, ale na politiku Viktora Orbána to podle mě velký vliv jako nemá. A jestli vlastně jako existuje nějaký efektivní nástroj, která ta Evropská unie má v tomhle ohledu a jestli by vůbec jako měla mít, jestli to je jejím úkolem. Uh-huh. Tak ja si myslím, že sme... ja nie som veľmi odborník na zahraničnú politiku, čiže skôr tu rozprávam laicky ako občan a som veľký eurooptimista, fanúšik Európskej únie, čiže na toto upozorňujem poslucháčov a divákov, že mám takýto konflikt vnútorný záujmov. Ale ja si myslím, že sme členmi Európskej únie aj preto, aké hodnoty vlastne ten klub vyznáva, že sú to hodnoty liberálnej demokracie a pre mňa osobne ako občana Slovenska a Európskej únie, tak je toto o mnoho dôležitejšie ako nejaké ekonomické parametre. Čiže ochrana týchto hodnot pre mňa stojí na prvom mieste a preto si myslím, že je legitímne, ak vlastne Európska únia robí aj kroky, ktoré možno môžu smerovať aj k pozastaveniu európskych peňazí. Je úplne legitímne, že najväčší prispievateľia do rozpočtu EÚ, ktorými sú napríklad Nemecko alebo Francúzsko, chcú ochrániť svoje zdroje. A keď to nie je isté, že na Slovensku tieto peniaze v podstate sa nerozkrádnú a že ak by sa také niečo dialo napríklad s eurofondami, tak takéto kauzy budú vyšetrené a vinníci potrestaní, tak si myslím, že sa nedá týmto krajinám a ich poslancom zazlievať, že sa snažia vlastne tie finančné stoky na Slovensko korigovať. Mhm. Ja by som sa možno ešte vrátila k tým médiám, pretože aj pani Jourová sa vyjadrila vlastne veľmi, veľmi ostro voči navrhovanému zákonu na zrušenie RTVS a to je, myslím, že povedala niečo presne v štýle, že to je koniec verejnoprávnosti na Slovensku. Vy sama ste takisto iniciatorkou výzvy za odsúdenie tohto zákona. My sme sa vlastne snažili ešte aj so slovenskými kolegami z MEMA 98 a s Inštitútom budovania odolnosti na Slovensku urobiť aj československú výzvu, aby sme práve odsúdili demontáž slobody médií na Slovensku, za čo to my považujeme. Mňa by možno zaujímalo, myslíte si, že tieto výzvy budú mať vlastne nejaký efekt? A ešte druhá otázka, smerom možno k súkromným televíziám. Zachytila som aj výzvu konkrétne za ochranu Markízy a výzvu smerom k PPF, k pani Renáte Kellnerovej, aby vlastne zabránili ovplyvňovaniu obsahu a rôznym veciam, čo sa tam dejú, pretože v Markíze už vlastne aj zakladajú odbory, čož máme nejakú situáciu, možno, ako ste vravela, znova 90. roky. Tak ako toto vy hodnotíte?
Je to veľmi nebezpečné, je to rovnako nebezpečné asi aj ako vlastne tie zmeny v trestnej politike, možno pre demokraciu ešte viac. Keď sme sa bavili o tom prieskume, tak mňa na tom prieskume príjemne prekvapilo, že, lebo som očakávala, my sme do toho prieskumu zadali aj niektoré slovenské konšpiračné médiá a merali sme vlastne dôveryhodnosť Slovákov v správy, ktoré oni vlastne zverejňujú. A zistili sme, že Slováci stále majú dôveru najmä vo vysielanie verejnoprávnej televízie a potom spravodajstvo aj súkromných televízií a naopak tej konšpiračnej scéne takmer vôbec neveria. Čo bolo také, že celkom pozitívne, že tým informáciám až tak nedôverujú a skôr dôverujú televízii, preto je do istej miery aj úplne prirodzené, že tá vláda pre túto vládu, že sa snaží ovládnuť ten priestor vysielania verejnoprávnej televízie. Treba si povedať vlastne, kto robí politiku mediálnu dnes na Slovensku. Ministerkou kultúry sa stala pani Šimkovičová, ktorá bola predtým moderátorkou v proruskej televízii TV Slovan spolu s ďalším dnes vládnym poslancom, dokonca splnomocnencom pre preverovanie nejakých krokov v pandémii pánom Kotlárom, ktorý ale šíril rôzne konšpiračné naratívy o covide aj práve na tejto televízii TV Slovan. Čiže toto je taký jasný signál, že kam asi chcú túto mediálnu oblasť na Slovensku vládni predstavitelia smerovať. A keď sa bavíme o tej výzve, že či má zmysel robiť niečo podobné, domnievam sa, že áno, tú výzvu na ochranu RTVS, ktorú sme vyhlásili, už podpísalo okolo 60,000 ľudí. V prvých minútach tej výzvy padala stránka v podstate každú chvíľu, pretože ľudia sa veľmi chceli vyjadriť a podpísať sa. Možno to nemá až taký vplyv na domácej scéne, pretože neočakávam, že by toto vytvorilo nejaký tlak na ministerstvo kultúry, aby návrh stiahlo z legislatívneho procesu, ale má to nejaký zmysel smerom vlastne k Bruselu a k zahraničným partnerom. My sme podobnú výzvu robili aj pri tých trestných zákonoch. Tiež sme to neskôr adresovali aj všetkým europoslancom. Niektoré z argumentov, ktoré sme použili, sa vyskytli potom aj v tej rezolúcii o Slovensku. Taktiež vlastne nás kontaktovali viaceré ze skupiny frakcie z parlamentu a pýtali sa nás potom na to, že čo sa na Slovensku deje a chceli o tom zistiť viac. Takže nepochybne má zmysel, keď viac ľudí, keď 10,000 občanov na Slovensku deklarujú, že toto je téma, na ktorej nezáleží len zo pár ľuďom z mimovládok, ale naozaj veľkej časti kritického Slovenska. A nie je 60,000 vlastne málo z 5 miliónového Slovenska? Bavíme sa o petícii, bavíme sa o tom, že na Slovensku nie je nejakým úplným zvykom vo veľkej miere podpisovať takéto veci. Bavíme sa o tom, že nie každý má možno prístup na internet na Slovensku a bavíme sa o tom, že tá výzva je v tom online priestore len vlastne od minulého týždňa, čiže pár dní a stále sú ešte 2 týždne na jej podpísanie. Já se omlouvám, já se ještě na závěr tohoto tématu musím zeptat na jednu věc, která se začala trošku víc šířit i po českých sociálních sítích, a to je ten návrh, nebo ta idea toho, že ta nová entita, která by měla vzniknout místo RTVS, ta nová televize by měla snad hodinu denně vysílat slovenskou hymnu. A já se potřebuji zeptat, jestli to je reálný, nebo jestli je to satira, protože na mě tohle působí jako něco, co vyprodukovalo Zomry. Úprimne neviem, že aké je tam časové rozmedzie. Myslím, že to bolo 23:30 až 0:30 hodinu každý deň. Tak ja si myslím, že to asi... v tom paragrafe nejakom. Neviem, či to nie je chyba zase, keď sa nejaké vysielanie verejnoprávnej televízie končí hymnou. Nie je to podľa mňa nič dramatické, ale ak by mala tá hymna teda
točiť v slučke dokola, tak to by... Je zvláštne, no. Taky mi to přišlo takový jako hodně specifický. A já myslím, že teď naozaj můžeme přejít na zvířátka. Aké, lebo my novinári sme už boli hyény. Máme príjemnejšie zvířátka. Hady plaziace sa. My pro vás tady máme 2 velmi milá zvířátka a tohle je Růženka, můj pejsek, a tohle je Olga, Andrejky mačička a my bychom se vás rádi zeptali, které zvířátko vám je sympatičtější a jestli nějaké náhodou nemáte i doma. Ja by som si vybrala Olgu, ja som mačičkára, pretože doma máme kocúra Garfielda, ktorý je už taký starček, má 13 rokov, ale veľmi ho milujeme, takže ja osobne som mačka, ale zase mám rada aj psov, pretože máme v našom office psíka Marvela, ktorý v podstate funguje ako taká kanisterapia, že keď nám je úplne na nič, tak prídeme a hladkáme ho. No to je pekný. To aj my radi hladkáme Růženku, keď chodí s nami občas na meetingy. Nemáte nějakou vtipnou příhodu s Garfieldem? S Garfieldom? Viete čo, neviem, on bol, keď bol mačiatko, tak bol veľkým lovcom. Ja bývam na druhom na poschodí činžiaku, takého klasického bratislavského, ružinovského, a on zvykol loziť po parapete na balkóne a loviť odtiaľ vtáky. A vždy mi veľmi hrdo niečo priniesol do obývačky. A potom sa tváril urazene, keď som sa vlastne na neho hnevala, že všade je perie a neporiadok. Teraz už samozrejme, keď je starší, tak uprednostňuje gauč, ale bol to taký bojovník, keď bol malý. To je dobrý, to u těch psů je jako výhoda růženatá, loví akorát mušky a komáry v bytě. My sa práve snažíme tie temné témy odľahčovať tuto našimi zvieracími kamarátmi. Aby sa z toho človek nezbláznil. Pretože občas si treba dať si tam nejakú kvázi vtipnú vsúku. A ja by som sa vás ešte spýtala, čo vás naďalej motivuje v tej práci? Pretože ono to nie je jednoduché. Tak čo vás proste motivuje pokračovať? Čo ma motivuje pokračovať? Ja mám taký vnútorný záväzok aj voči možno Jánovi Kuciakovi a jeho rodičom. Vlastne Ján bol aj mojim kamarátom a vlastne spolupracovali sme spolu, keď teda, aj keď on bol dosť mladší ako ja. A v podstate ja sa osobne poznám aj s jeho rodičmi a s rodičmi, teda s mámou Martiny, pani Kušnírovou. Zlátka Kušnírová pochádza odtiaľ ako ja, vlastne ja pochádzam z východného Slovenska, z Prešova, a Zlátka, a teda aj Martina, je z Gregoroviec, čo je taká malá dedinka pri Prešove. A ona je taká veľká bojovníčka. A ja si tak hovorím, že keď to teda nevzdáva ona, tak to nemôžem vzdať ani ja. Je to také, že oni nebojujú iba za svoje deti a svojich synov, teda za svoje deti, syna a dcéru, ale vlastne majú ešte energiu bojovať vlastne aj za Slovensko. Keď vlastne vláda začala pripravovať kroky, ktoré mali smerovať k zrušeniu úradu špeciálnej prokuratúry a vlastne k tým obmedzeniam, pokiaľ ide o tresty za korupciu, tak pán Kuciak neváhal prísť na náš protest do Bratislavy a postaviť sa pred úrad vlády, pred válec, ktorý sme tam ako symbol valcovania právneho štátu postavili. Takže oni sú pre mňa takou vnútornou inšpiráciou. A druhou takou inšpiráciou vlastne, ako som spomínala, my máme tú komunitu mladých dobrovoľníkov a mnohé projekty, ktoré sa týkajú školstva a vzdelávania. Keď sa stretávam s týmito mladými ľuďmi, tak mi to dáva vlastne nádej, že Slovensko raz bude na takej lepšej ceste. No, ta situace pro občanskou společnost i pro novináře není z mnoha důvodů teďka jednoduchá na Slovensku a je pravdou, že řada z nich už třeba buď zvažuje, nebo už se třeba i přímo přestěhovali jinam.
mimo jiné i tady do Prahy. Ano, s některými z nich jsme dělali i rozhovor tady ve studiu. Arpad má dokonca takú extrémnu cestu razí, že keď som ho volala teraz na náš festival Pucung a do Košic povedal, že to by musel Pucung prísť sem, pretože on teda na Slovensku už nechce prísť ani na návštevu. No a mě by zajímalo, jestli vy máte nějakou jako hranici, jako po které už byste si taky třeba řekla, už to prostě nejde, už na to jako kašlu. Jestli jako do jakého bodu by se vlastně Slovensko muselo dostat, abyste si řekla už dost? Ťažko odhadnúť tú hranicu, lebo vlastne, ako hovoria niektorí kolegovia z aktualít, už nám zavraždili kolegu, čiže čo viac nám môžu urobiť. Samozrejme pre mňa je to vlastne osud možno mojej rodiny, mojich detí. Ja mám tiež staršieho syna, ktorý mal 22 rokov, rovnako sa rozhodol zo Slovenska odísť, momentálne žije v Kanade. Ale ja teda si myslím, že stále vlastne má zmysel skúšať robiť zo Slovenska lepším miestom a myslím si, že toto je taká epizóda v dejinách Slovenska, pretože bolo už horšie, bolo lepšie a myslím si, že zase bude lepšie. Ja vás veľmi obdivujem aj všetkých ľudí, čo sa rozhodnú tam zostať. Ja som teda odišla pred 14 rokmi študovať a už som tu zostala v Prahe. A keď sa vraciam na Slovensko, ja som teda z Trenčianskeho kraja a musím povedať, že necítim sa tam úplne vlastne príjemne. Tá atmosféra, či už aj v časti rodiny, alebo aj medzi kamarátmi a tak je tam občas taká vlastne akože nevraživá, že mi to vlastne reálne akože nerobí dobre. Takže preto ja vás všetkých obdivujem a verím, že ste viac taká zomknutá komunita, možno aj teraz, že si tak nejak vzájomne pomáhate a držíte sa. Myslím si, že to je veľmi, veľmi dôležité. Ja som zhodou okolností tento týždeň sa videla tu v Prahe s jedným maďarským kolegom, ktorý bol veľmi pozitívny po dlhé roky a teraz už po toľkých rokoch už som aj na ňom videla práve tie prejavy depresie a strašného sklamania, že už to vlastne prestáva dávať a už zvažuje prvýkrát v živote odchod a bude sa snažiť pomáhať naďalej Maďarsku zo zahraničia. Ale myslím si, že na to, aby sa niečo mohlo zmeniť na Slovensku, je hlavne veľmi dôležité, aby tá občianska spoločnosť a nezávislé médiá prežili tie ťažké časy a aby sme aj my zo zahraničia vám mohli pomáhať, pretože je nás stále viac krajanov v zahraničí. Aj tu v Prahe je veľmi veľká komunita krajanov, ktorí máme záujem práve pomáhať tomu Slovensku aj zvonku, aj keď sme sa rozhodli odísť. Tak verím, že možno táto zlá situácia tomu len ešte pomôže, že bude viac Slovákov ochotných pomáhať. Tak ja verím, že áno a vlastne v rámci Európy nemáme len tie temné príklady Maďarsko, ale možno aj svetlé príklady, ako je Poľsko, kde boli tiež na tom, čo sa týka vlastne spravodlivosti práva, demokracie, podobne ako Maďari a dokázali sa z toho nejakým spôsobom dostať. Čiže asi treba hľadať tie pozitívne príklady a aj preto vlastne, keď som spomínala, že teraz v apríli budeme mať v Košiciach festival Pucung s názvom, že patríme na západ, verím, že Slovensko stále patrí na západ, tak tam budeme mať aj jednu diskusiu, kde budú diskutovať maďarskí, poľskí kolegovia s Martinom Šimečkom, teda so slovenským známym novinárom, o tom, ako sa to v podstate dá, ako vlastne sa dá tú demokraciu zachrániť. Já možná asi takový jako poslední dotaz. My Češi jsme často jako velcí experti na spoustu jako věcí a všemu vždycky hrozně dobře rozumíme. A kromě nevyžádaných rad můžeme nějak konstruktivně pomoct a můžeme nějakým způsobem přispět k tomu, aby se třeba právě ta občanská společnost na Slovensku udržela? Množstvo, práve pre tú jazykovú blízkosť a preto, že vlastne mnohí z nás ešte vyrastali v Československu a hlavné mesto bola Praha a pre tú blízkosť aj toho právneho prostredia sa množstvo organizácií a
a aj médií začína pozerať po Českej republike, ale nie len vlastne kvôli tomu, že by sme sa tu chceli presídliť a žiť tu, ale ochrániť svoje inštitúcie napríklad tak, že založíme pobočky. A to sú vážne úvahy, pretože keď sa bavíme o tom, že vlastne vláda chce ísť po médiách a vlastne Robert Fico v jednom rozhovore povedal, že v podstate do leta chce vyriešiť verejnoprávnu televíziu a mimovládne organizácie a potom chce mať leto. Čiže to je pomerne krátky čas. Čiže to sú naozaj vážne úvahy, že vlastne ako tie organizácie ochrániť a jedna cesta je napríklad aj, že založiť si nejakú českú pobočku, ktorá bude blízko pri Slovensku a odtiaľ sa snažiť vlastne robiť pre tú krajinu to, čo vlastne dnes robíme zo Slovenska. Takže takáto nejaká podpora, aj možno inštitucionálna, ale aj ľudská zo strany vlastne susedov je fajn. Tak my se budeme snažit. Ďakujem. A na úplný závěr, 5 minut poezie. A my se snažíme na konci každého podcastu ještě jako více prohlubovat československé, slovensko-české přátelství jako jazykově. A donedávna jsme každého hosta nutili přeříkávat jazykolem v opačném jazyce, ale přehodnotili jsme to, zkoušíme experimentovat. A dnes pro vás máme básničku, kterou zná podle mě téměř jako každý Češka, protože si pamatuju, že to je básnička, kterou prostě každý recitoval na recitační soutěži na základní škole. Je to relativně krátký. Tak já bych vás poprosila, jestli byste ji mohla přečíst. Je teda v češtině. Ale určite som sa zľakla, že ste našli nejakú moju básničku z nejakých ranných novinárskych časov na internete. No ale pokud byste chtěla zrecitovat i vaši, tak máte určitě prostor. Karel Václav Rais, Cestička k domovu. Cestička k domovu známne se vine, hezčí je krásnější než všetky jiné. Douška a šalvieje kolem ní voní, nikde se nechodí tak jako po ní. A kdybych na světě... Ja to dojíma. Bůh ví, kam zašel, tu cestu k domovu vždycky bych našel. A kdybych ve světě smutně se mýval na téhle cestičce, vždy bych si zpíval. Myslím, že to bylo takový tematický, ne? Myslím, že máme krásny záver, aj celkom vám tá čeština ide. Moc děkujeme. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a držíme vám palce, aby ste vydržali, stále mali motiváciu bojovať a budeme sa vám snažiť pomáhať. Ďakujem pekne. Já na úplný závěr poděkuji i našemu posluchačstvu a připomenu, že nás můžete poslouchat každý pátek s výjimkou příštího pátku, kdy budeme mít velikonoční pauzu, takže znovu si nás můžete pustit zase za 14 dní a můžete si nás pustit na všech známých podcastových platformách a mimochodem, pokud byste nás chtěli podpořit, budeme velmi rádi nejen za sdílení a komentování, ale pokud byste měli zájem, tak máme nově také profil na darujme.cz, kde nás můžete podpořit i jakoukoliv finanční částkou. Máme tam pro vás dokonce připravené i malé odměny, takže pokud vás bavíme, pokud vás náš podcast zajímá, tak se mrkněte na teď naozaj na darujme.cz. Ďakujeme vám a buďte lásky. Buďte lásky, ahoj.